priestoroch Mestského múzea a galérie v Holíči sa v piatok 6. novembra zišli nielen milovníci umenia na vernisáži výstavy nazvanej Jubilejné rendezvú. Ide o spoločnú expozíciu členiek Holíckeho klubu výtvarníkov Genesis, dožívajúcich sa v tomto roku životných jubileí. Výtvarné práce na nej prezentuje vedúca tohto klubu Katarína Vyskočilová. Svoju keramickú tvorbu predstavuje Hana Potančoková. My sme sa navzájom obdarovali tým, že sme spravili túto výstavu. Proste to bolo také naše brnknutie, už musím povedať, že už 2 roky, že sme tak akože, počúvaj, ty budeš mať tedy, ty budeš mať... A rok nad tým tak akože sa pracuje, takže myslím, že toto je náš darček k tomu jubileu našemu spoločnému, táto výstava. Po úvodnej pesničke v podaní mužského speváckeho zboru z Mikulčíc privítala prítomných Hana Gálková, vedúca oddelenia kultúry a športu mesta Holíč, ktoré podujatie pripravilo. Primátor Zdenko Čambal v príhovore aj pri spoločnom prípitku zaželal obom autorkám úspešnú prezentáciu výstavy a k tohtoročným životným jubileám poprial zdravie, radosť z umeleckej tvorby a mnoho tvorivých inšpirácií. So životom a tvorbou vystavujúcich výtvarníčok oboznámil kurátor výstavy, riaditeľ Záhorskej galérie Jána Mudrocha v Senici, Štefan Zajíček. Okrem toho, že tu mám teda takú klasiku, čo sa týka tej holíckej fajanzy, rôzne súpravy, obedové súpravy, tak napríklad tohoto tučného aniela, čo je za nami, a potom takú voľnú tvorbu, taniere, vázy, hrnčeky, čajové súpravy, obedové súpravy, rôzne misy, táci, relief na vec. Veľká škála je toho tu. Je to časť motýlia, ktorá prechádza do kvetinovej časti. Z kvetinovej časti sa prechádza do krajín. Z krajín sa prechádza do figurálnej. A sama posledná časť a miestnosť vlastne je venovaná deťom a obrazy detskými motívmi. Katarína Vyskočilová je rodáčka z Gbiel. Od roku 2000 žije a tvorí v Holíči. Jej obrazy mohli vidieť návštevníci v rámci samostatných i kolektívnych prezentácií s klubom Genesis na Slovensku, v Českej republike i Rakúsku. Dostala som ocenenia od predsedu Trnavského samosprávneho kraja, pána Tibora Mikuša, ocenenie za tvorbu a vlastne k tomuto mojemu výročiu jubilejnému, a taktiež myslím, že to je rok nazad alebo 2 roky nazad, zase za vedenie klubu, ocenenie a medailu, a potom taká recesia od pana prezidenta Záhoráckej sebestačnej krajiny, pana Lelina, som dostala tiež ocenenie za tvorbu a proste prezentáciu nášho klubu po záhoráckych krajinách, tak to je rád zlatej tušky. Na prebiehajúcej výstave Katarína Vyskočilová prezentuje kolekciu obrazov z obdobia ostatných 3 rokov. Tematicky stvárňujú 5 motivických okruhov, detské námety, krajinu, figúru, kvetinové zátišia a námet motýľov. Je to takové, proste, aby to, tá moja tvorba nebola taká fádna a jednotvárna, tak na čo mám náladu, alebo aká je nálada, podľa toho malujem. Keď mám náladu veselú, malujem motýlov, keď som v prírode, malujem krajinky, keď sú pri mne vnúčata, tak pre vnúčata malujem, a proste príležitosne, aby to nebolo také jednotvárne. Je to tá najlepšia relaxačná situácia, keď chytnem štetec, sadnem si a proste malujem. Hana Potančoková je ako výtvarníčka známa keramickou tvorbou, ktorej sa venuje už 30 rokov. Užitkovú i dekoratívnu keramiku zdobí rôznymi typmi a farbami glazovania, čím je každý výrobok originálom. Holícka výstava prezentuje prierez jej tvorbou za ostatné takmer 2 desaťročia. Je to od toho roku 96, ako som začala, asi až doteraz. Samozrejme, je to aj užitková keramika, to asi by som povedala v prvom rade, ale potom sú tam veci, ktoré naozaj sú stvorené len tak ako z plezíru, pre radosť, pre niekoho, alebo pre samu seba, alebo tak vyšli z mojej tvorivej náhody.
Spoločná výstava Hany Potančokovej a Kataríny Vyskočilovej osloví najmä milovníkov umenia, ale priblíži ich tvorbu aj domácej holíckej verejnosti. Pokochať sa krásou ich obrazov a keramiky môžete prostredníctvom expozície v Mestskom múzeu a galérii v budove Fajansy v útorok až piatok až do 30. novembra.